ale ide Aleksandar Čavrič. Takže to Rahim Rabiu a som celkom dobre predikoval, že bude vystriedaný. Či to teda bude tak aj teraz, naozaj je to pomerne pravdepodobné, ale pre atraktivitu ligy by bolo dobré, ak by Dunajsk, možno mladíci z Ružomberka, ponaháňali Slovan. No. Bravo Ptá, konečne trošku prekvapenia. Ratao, Moha, toto nebola ruka Kuníka. To by bola trošku nuda. Ale zase nie sa čomu čudovať. Sezóna sa len začína, bude tvrdá, bude náročná. Ratao. Práve od neho by mohla prísť nejaká ofenzívna iskra. No, Bajrič. Hlavičko predlžoval na Vernona Demarka. Opäť Bajrič. Vyhral súboj s Fabišom, Vernon Demarco, Ratao, Holman, Vernon Demarco, alebo respektíve po odchode Vasila Božíkova. To vystriedal Kenan Bajrič. Ratao. Holman. No, čukne si s Holmanom. Ratao. No, pýta si loptu Ratao, môže ju dostať aj Moha, ale Ratao ho nevidel. Do priestoru na Juriho Medvedeva, tu bude Čík, Borne Holman a Pajrič. A sa ďalej Ratao. No, teraz má priestor, môže štartovať. Chobot musel ísť dole, miesto neho prišiel Patrik Danek. Ratao stihne túto loptu ešte v hre. Juri Medvedev. Ratao. Ratao dokázal vyzvrtať medzi dvojicou nitrianskych hráčov, ale Moha sa štrikuje k zakončeniu, napokon prihráva Nonovi. Holman už je Nitra zoradená v 16-ke, Moha stále pri lopte.